Zo statusu, ktorý momentálne uverejnil Robert Fico po svojom telefonáte s vojnovým zločincom Benjaminom Netanyahum som odpadol. On v tomto statuse normálne velebí a oslavuje Izrael. On vôbec nespomenul izraelsko-palestínsku vojnu a to vyvražďovanie civilistov, detí a žien, ktoré Benjamin Netanyahu robí. Vo svojom statuse oslavuje naše vzťahy s Izraelom a odmieta na základe asociačnej dohody, ktorú má uzavretú Európska únia a Izrael, s Izraelom obmedziť kontakt alebo komunikáciu. On vo svojom statuse oslavuje Izrael a vyzdvihuje naše dobré slovensko-izraelské akési vzťahy. Toto je neuveriteľné. Robert Fico nespomenul ani jedným slovíčkom vyvražďovanie civilistov a vojnové zločiny, ktoré Izrael jednoznačne pácha na území Palestíny. Tam zomierajú ženy a deti. 12 000 žien a 18 000 detí už zomrelo vo vojne. A Robert Fico o tomto nepovedal ani slovo a Benjamina Netanyahuha oslavuje ako svojho priateľa. Toto je neuveriteľné. Toto je morálne pokleslé jednanie.